Mestský úrad navštevuje každodenne množstvo ľudí. V tomto čase bolo nutné vydať nové opatrenia, ktoré sú v platnosti od pondelka 23. marca. Na základe rozhodnutia vedenia mesta Mestský úrad Banovcia nad Bebravou ako jedna možno z posledných samozpráv prechádza od pondelka tiež na obmedzený režim, čo sa týka výkonov svojich funkcií. Pre občanov je najdôležitejšia informácia, ktorá sa týka kancelárie prvého kontaktu tá bude fungovať v obmedzenom režime, tak ako doteraz, od 8.00 do 11.00, ale útorok a štvrtok každý týždeň ostane zatvorená až do odvolania. To znamená, občania majú možnosť počas tých troch dní, pondelok, stredu, piatok, od 8.00 do 11.00 vybaviť svoje záležitosti. Aj napriek opatreniam by nemalo byť ochromené ani jedno oddelenie mestského magistrátu. Hlavne pre bezpečnosť občanov navštevujúcich našu radnicu sú prijaté opatrenia v podobe známeho výrazu home office. Zamestnanci úradu budú pracovať vo väčšine z domu. Na mestskom úrade bude zabezpečená služba na každom oddelení, čiže zamestnanci sa budú postupne striedať a budú k dispozícii. Ak potrebujete vybaviť neodkladne akúkoľvek záležitosť na Mestskom úrade, prioritne využite možnosť, ktorú odporúča aj prednosta Vladimír Vranka. Vyzývam opäť občanov, aby sa snažili všetky svoje záležitosti vybavovať elektronicky alebo telefonicky a v prípade potreby po dohode s príslušným zamestnancom osobne. Všetky kontakty na jednotlivé oddelenia nájdete na stránke mesta Tu si ľahko overíte, čo budete potrebovať a pravdepodobne si uľahčíte proces vašej úradnej záležitosti. Ak vás pracovník úradu vyzve, aby ste navštívili osobne mestský magistrát, nezabudnite na základné hygienické opatrenia, medzi ktoré patrí ochranné rúško. Matrika je rovnako od pondelka 23. marca uzatvorená. V prípade potreby zabezpečenia pohrebu kontaktujte pracovníčky na telefónnom čísle 0915 769 223.